Priatelia, pokračujeme v rámci podcastu Impuls, takže premiéra, druhá časť. Dneska tu mám Žanet Motlovú a ja hovorím aj ako s Marekom sme tu sedeli pred chvíľkou. 90% ľudí vie, kto Žanet Motlová je, tak ako 90% ľudí asi vie, kto je Marek Madro, ale my chceme osloviť aj tých ľudí, ktorí možno vôbec nevedia, kto táto osoba oproti mne sedí. A ja poviem im, že projektový guru. A tak ďalej. Veľmi veľa vecí za sebou, ale nechám tu odpoveď na vás teda. Vítajte. Pekný deň želám. Chcela som povedať, že pekný večer, ale to len zatiahnuté sú žalúzie, takže preto to vyzerá ako podvečer. Ale je, keď sa tak pozrieme, 10:30, takže deň. Kto som? Myslím si, že každým 10-ročím u mňa sa to posúva ďalej, že kto som, že asi predtým by som bola v kategórii líderka, potom viacej matka, potom viacej lektorka. A teraz myslím si, že som iba človek, ktorému veci, ktoré sa okolo nás dejú, nie sú jedno, že som ženská, ktorú neskutočne dokáže rozčúliť, frustrovať a možno aj zosmutniť, keď vidím, že sa niektoré deti musia boriť nejakými problémami, ktoré si nevybrali, v podmienkach, ktoré nemali možnosť ovplyvniť a so situáciami, na ktoré ich nikto nikdy nedokázal pripraviť. A toto je možno presne tá energia, ktorá formuje všetko to, čo robím. Tvorím projekty, ktoré som presvedčená, že dokážu podporiť spoločenskú zodpovednosť. Hľadám príbehy a využívam ich ako také tie mosty medzi tými, ktorí nemôžu, nevedia a je mnoho aj tých, ktorí nechcú. A medzi tými, ktorí môžu, vedia a možno tiež ešte teraz ani nechcú niečo zmeniť. A keď tie príbehy medzi jedných a druhých prinášam, tak to je tá forma, že či už je to v tom, že školím, alebo projektujem, alebo prednášam, alebo vysvetľujem, alebo píšem knihu, alebo píšem rozprávky, že stále je to ten príbeh, ktorý sa snažím dopraviť k niekomu, ktorý možno v tejto chvíli ani nevie, že môže niekomu zmeniť život. A na to nepotrebujeme veľké veci, na to nepotrebujeme veľké peniaze. Na to potrebujeme len dve také vlastné rozhodnutia. Jedno je odvaha a druhé je chuť. A keď k tomu pridáme zvedavosť, tak to už je také kombo, ktoré dokáže meniť veci okolo. Presne tak. A zrazu je tam tá energia a už sa to proste... Doď mi ich sem. To ma zaujíma. Idem do firmy, tam urobím diverzity, tam sa niečo zmení. A potom naopak idem do tej komunity, kde dávam takúto motiváciu deckám, ktoré 4-5 krát boli v niečom odmietnuté, tak aby sa opäť postavili a povedali si, a predsa to ešte raz skúsim. Živá knižnica. Hej. Tak ja len doplním pre nás a pre vás, ktorí teda Žanet Motlovú nepoznáte, expertka na inkluzívne vzdelávanie, sociálnu inklúziu a dnes sa budeme baviť teda o tom, ako sa možno žije menšinám na Slovensku, ako to vlastne aktuálne vyzerá a čo presne potrebujeme na to, aby sa to možno postupne začalo meniť. Ja už trošku predbieham a nabieham na práve tému dnešnej prednášky, ktorú Žanet Motlová pre nás mala. Takže ako sa žije menšinám dneska na Slovensku? Záleží, kde žijú. Pretože v Bratislave a v Bratislavskom kraji je to postavenie trošku lepšie. A čím viacej ideme do lokalít, kde je väčšia frustrácia, hnev, možno málo práce, málo porozumenia, tak tam sa tým menšinám žije horšie. Pretože celé to pramení iba z takého toho nepoznania. Myslím si, že menšinám, ktoré žijú v prostredí, kde ľudia rozumejú, čo to znamená byť iný v spoločnosti, tak sa žije lepšie.
Kdežto menšina, môže to byť ten istý človek, ktorý bude žiť v Bratislave a v Bratislavskom kraji, alebo ešte v Banskej Bystrici, alebo v Banskobystrickom kraji, už je to trošku horšie, ale v Banskej Bystrici. A je veľký rozdiel, či ten istý človek začne žiť v Rimavskej Sobote. Takže vždy sa to odvíja, tá kvalita života z menšín sa odvíja od prostredia a od miery tej prijatia tej menšiny v rámci konkrétneho regiónu, konkrétnej lokality a možno konkrétneho zamestnávateľa. Že veľmi veľa dokáže urobiť už len to, že niekto mi tú prácu dá. Pretože to málo kto asi vie, že ale možno aj vedia viacerí, ale odmietajú si to tak možno zvedomiť, že práve z menšín sa tvorí taká najsilnejšia integrita u zamestnávateľov, pretože ľudia, ktorí sú často odmietaní, často neakceptovaní a cítia sa neprijatí dlhodobo, alebo majú práve tú skúsenosť s neprijatím, tak keď im konečne niekto dá prácu, tak si to dokážu veľmi vážiť. A dokážu vnútorne súcitiť s tým zamestnávateľom. Oveľa viacej mu dokážu rozumieť. Keď ten zamestnávateľ príde a povie, a vieš čo, teraz musíme na určitý čas začať viacej vyrábať, lebo nebudeme mať na výplaty, tak ten zamestnanec tomu rozumie. A je to taká veľmi silná energia, ktorú si dokážu priniesť práve tým, že žijú v tej menšinovej spoločnosti alebo s tým menšinovým životom k tým zamestnávateľom. Je to pre mňa taká veľká téma ukazovať zamestnávateľom, akú veľkú silu môžu získať práve tým, že dajú príležitosť menšinom. Na začiatok je to trošku viacej energie, musia viacej investovať do nejakého mentoringu, pomoci, podpory, ale ono je to potom veľmi silné, pretože ľudia, ktorí práve takúto prácu získajú, tak keď im ponúknete ako iný zamestnávateľ, že vieš čo, poď ku mne robiť, dám ti viacej peňazí, oni nepôjdu. Cítia tam to prepojenie, presne ktoré pre nich spravil ten zamestnávateľ. Budem u toho, kto mi dal tú prvú šancu. A nie u teba, lebo si mi dal zrazu. Krásny vhľad. Za mňa inklúzia sama o sebe je obrovská téma, a hlavne na Slovensku. Neviem, či je správne uchopená celkovo, lebo keď pracujem s učiteľmi, tam už sa im ježia chlpy, keď počujú slovíčko inklúzia, lebo častokrát im to nebolo odkomunikované, čo si budeme. A aj to nastavenie možno celkovo, ak chcela škola nejaké peniažky, tak sa tam muselo šupnúť slovíčko inklúzia. To mám akože priamo spätnú väzbu od učiteľov. A tým učiteľom to vôbec nebolo vysvetlené, že čo to má byť. Vnímať tú inklúziu takto široko, ako ste ju vy práve teraz popísali, že inklúzia vôbec nie je o tom, že nejakú menšinu niekde, ale každý proste má svoje potreby a vnímať ho. A to je práve to slovíčko, čo ste dneska použila. Bola to vlastne téma o slobody a hraniciach. Tá vnímavosť toho celého. Je to za mňa nádherné. A mám na vás otázku na telo. Dlhé roky sa venujete tejto téme. Vnímate vy nejako po 10 rokoch, dajme tam možno takú dekádu, že kam sa to posunulo v rámci našej spoločnosti a Slovenska? Myslím si, že sa posúva. Myslím, že to Slovensko napreduje. Nie tak rýchlo, ako by sme chceli, ale napreduje. Vidím to aj v systémových veciach. Napríklad máme nové kurikulá, ktoré nám dávajú veľký priestor na to, aby sme tú vnímavosť tam vnášať mohli. Rozprávame sa o kritickom myslení, keď by som sa radšej rozprávala o vnímavom kritickom myslení, pretože to trošku zohľadňuje aj ten príbeh toho čísla, toho faktu, tých dát. Takže keď sa na to pozriem, myslím si, že sa hýbeme dopredu, ale mohli by sme sa oveľa viacej. Že tým, čo už máme zavedené, by sme mohli neskutočne akcelerovať. Ale nerobíme to, lebo práve od tých, od ktorých by sme asi najviac mali počuť, že prečo to je v poriadku, prečo je to dobré. Tých, ktorí by mali podporiť práve občanov v tom, že tá vnímavosť je fér a je to v poriadku. Lebo kto z nás chce žiť v spoločnosti, ktorá nie je férová? Nikto.
A keď budem počuť, že tá vnímavosť je fér, tak sa začnem nad tým zamýšľať. Takže myslím si, že sa to posúva. Mohlo by sa oveľa viacej, ale práve kvôli tomu, akú náladu máme teraz v spoločnosti, tak sa to nedieje tak rýchlo, ako by sme chceli a ako by sme mohli. Čo však ale vnímam ako také špecifikum toho posledného 10-ročia je ako keby také dávanie si otázky, a prečo by som mal? To mám taký pocit, že to sme predtým nemali. Že predtým to bolo také, že je to zbytočné. A teraz už to tak nepočujem, že také, že je to zbytočné byť vnímavý, ale prečo by som to mal robiť? A kto dá mne? A kto to bude taký ku mne? A mňa kto pochopí? Že ako keby čím viacej je polarizovaná tá spoločnosť, tým viacej sa snažíme chrániť seba. A to je možno aj to, o čom som rozprávala dnes na konferencii, že tá vnímavosť má hranice. Ja potrebujem v nejakej miere chrániť seba, ale nie na úkor druhých. A zase naopak, nemôžem chrániť iných, byť vnímavý iných, ale na úkor seba. A to je tá tenká hranica, ktorá u každého je úplne iná, ale kým si ju nezodpovieme, tak sa môže stať, že ju veľmi ľahko prekročíme. Alebo ani nezbadáme, že sme ju prekročili. Je pre mňa zaujímavé, ako sa prepájajú témy. S Marekom sme tu mali radikalizáciu a on priamo povedal, že nechce vám brať veci, ale že je to veľmi silno prepojené práve na tých mladých, ktorí sú radikalizovaní, lebo oni sa cítia nevypočutí. To znamená, že je pre vás slovičko, alebo mne sa páčilo veľmi, ako ste použili, že my všetci rozmýšľame v obrazoch. A slova tvoria obrazy, ale vnímame ich rozdielne. Je pre vás vnímavosť možno taký ten začiatok toho domino efektu, ktorý keď naštartujeme, tak sa naštartuje aj inklúzia. Nehovoriac, Marek to teda spomenul v rámci radikalizácie, že tí mladí, ak by boli vypočutí a vnímaní, čo chcú, tak tiež tam vieme predísť týmto veciam. Keby som mala povedať iné synonymum slovo vnímavosť, tak je to načúvanie. A myslím, že to je to, čo potrebujeme. To načúvanie je ten domino efekt. To, že ja načúvam aj tomu, čo nie je povedané. Nie len počúvam to, čo niekto niekde povedal a s tým pracujem, ale načúvam aj tomu, ako to povedal. A dávam si otázky. Kvôli čomu to tak je? Čo bolo za tým, že človek nejakú takúto myšlienku povie alebo nejakú takúto vetu povie? A to je tá vnímavosť, že keď sa naučíme rozumieť tomu, že na to, aby sme sa mohli pripraviť na budúcnosť, potrebujeme v súčasnosti pochopiť minulosť, tak a prepojiť tie mosty práve vďaka tomu, že súčasnosť prepojím s minulosťou, aby som porozumel, kvôli čomu sa to deje. A potom si viem vytvoriť ten most do budúcnosti a zmeniť to tak, aby som sa cítil prijatý, akceptovaný. Takže to, čo môže urobiť ten domino efekt, je to naučenie sa načúvať si navzájom. To zastavenie sa, napriek tomu, že všetci okolo mňa idú rýchlo a obiehajú ma, tak tá odvaha a odhodlanosť, lebo to chce veľkú odvahu, zastaviť sa s vedomím, že všetci ostatní ma predbehnú, ale ja sa zastavím, pretože vnímam, že to je fér. Že sa potrebujem zastaviť, aby som sa otočila za seba a pozerala sa, že kto tam za mnou je. Či niekto nepotrebuje pomoc, podporu. Pretože keď všetci budeme iba utekať dopredu, každý iba ja sám za seba, tak sa môže stať, že tým, že sa za seba neobzeráme, zistíme, že sme nikde sami. A my nedokážeme prežiť sami. My potrebujeme okolo seba ľudí, komunitu. A keď sa ale zastavím a naučíme decká v škole zastaviť sa, pozrieť sa za seba a keď vidím, že je tam niekto, komu môžem pomôcť už len tým, že na ňo mrknem a poď, nemusím urobiť ani krok k nemu. Tak veľakrát už len to mrknutie dáva to povzbudenie, že tomu človeku, ktorý je za mnou, že nie je mu to jedno, že je tam niekto pred ním, komu na ňom záleží. A my veľakrát potrebujeme iba toto. Zistiť, že niekomu na mne záleží.
Pretože keď to necítim, tak prichádza tá radikalizácia. Keď mám pocit, že nikomu na mne nezáleží, buď sa zradikalizujem, alebo mám veľmi blízko k samovražde. Mám pocit, že na čo som. A to načúvanie, schopnosť zastaviť sa, pozrieť sa za seba, na niekoho začne mrknúť, k niekomu potrebujem ísť o kúsok bližšie, aby som dokázal vnímať aj to, čo z neho ide, nielen ho vidieť, tak to je to, čo potrebujeme ako spoločnosť. Môže to byť tiež aj ako rada pre učiteľov napríklad, ktorí pracujú s menšinami? Je to rada pre každého učiteľa. Ja si nemyslím, že je to len ten učiteľ, ktorý pracuje s menšinami. To je rada pre každého jedného učiteľa. Keď ten učiteľ má... Môžem si niečo požičať? Ja to budem aj komentovať pre tých, ktorí nás nebudú vidieť. Že ak učiteľ, každý jeden, bez ohľadu na to, či má menšiny, nemá menšiny, kohokoľvek, vníma, že toto je to, čo on má naučiť za ten jeden rok. Tak má žiakov, ktorí majú takéto plný pohár a už prídu do školy, do triedy, začiatočkovského roka s tým plným pohárom. Tam nemá veľmi čo doliať. Ale potom má žiakov, ktorí majú poloplný pohár a tam už dolievať má čo. A potom má žiakov, ktorí majú iba pohár a tam sa môže vyjašiť, tam môže toho neskutočne veľa dať. Ale potom má žiakov, ktorí nemajú pohár. A tam sa urobí len to, že leje pomedzi prsty. Lebo ten žiak nemá ten pohár. A je jedno, či je z menšiny, alebo z chudobnej komunity, alebo z Ukrajiny. Nemá pohár. Lebo neverí, že to má zmysel. Lebo mu ho nikto nedal. Lebo mu nikto predtým nepovedal, že ten pohár... Alebo nikto mu nepovedal, že ten pohár je pre neho veľmi dôležitý v živote. A učiteľ to, čo má v rukách, je tá schopnosť, že tých s plným pohárom naučí prelievať. Pretože im dáva nové zručnosti. Lebo on už im nemá čo dať. Tie decká vedia toľko, čo vie on. Ale vie im dať tú novú zručnosť prelievať. A to je to zastavenie sa. To je to obzretie sa za seba. Tým deckám to dáva neskutočnú vnútornú silu byť niekomu napomocný, pretože sú dve základné emócie, ktoré chce každý jeden človek pocítiť a má ich v sebe, len potrebuje príležitosť na to, aby ich mohol ukázať. A to je zvedavosť a druhá je potreba pomáhať. A keď s tým učiteľ dobre vie narábať, tak tých naučí pomáhať a tí, čo nemajú pohár, tak ich naučí byť tak zvedaví, aby ten pohár hľadali, že kde ten prázdny pohár je, lebo ja chcem ho držať tak, ako tí ostatní. A myslím, že to je nádherný odkaz na záver nášho podcastu. Žanet Motlová, ďakujem veľmi pekne. A ja vám ďakujem.